Vítajte, ja som Kristína a dnes vás prevediem našim rodinným podnikom Chata vo Vyhnanej. V prvom rade niečo o chate. Táto chata ubytuje 50 ľudí v 18 samostatných izbách, takže nie je vhodná len pre romantické páriky či rodiny, ale aj pre stredne veľké teambuildingy či rodinné oslavy. Najväčším prínosom chaty je jej poloha, pretože priamo z chaty vedú najznámejšie turistické trasy v Malej Fatri, ako sú Janošikove diery, Malý a Veľký Rosutec, Poludňový Grúň, Boboty, Tiesňavy a mnoho ďalšieho. Vďaka tomu je chata veľmi obľúbená milovníkmi prírody a turistami. U nás sa jednoducho nudiť nebudete, pretože doslova pár desiatok minút od chaty sa môžete kochať vodopádmi, výhľadmi, no proste lepšiu polohu v Terchovej nenájdete. Než sa presunieme dnu do chaty, poďme sa pozrieť do okolia chaty, čo vás tu čaká, pretože verím, že ako väčšina našich ubytovaných budete chcieť tráviť čas práve von. V prvom rade vás určite zaujme náš krásny altánok ešte s nádhernejším výhľadom. V altánku sa nachádza výrivka a máme tu dokonca aj veľký grill. Tu môžete grilovať, variť guláš, či pár metrov vedľa na ohnisku niečo opekať, alebo len tak sedieť pri vínku, počúvať zvuk potôčika alebo sledovať srnky v lese. Ako môžete vidieť, priamo na pozemku chaty sa nachádza krásna kamenistá pláž s nádherným priezračným potôčikom, takže sa doslova cítite ako v Chorvátsku, len okolo vás nie je milión turistov, pretože chata sa nachádza na úplnej samote. Lepšie miesto na opekanie, grilovanie alebo relax s rodinou budete len ťažko hľadať. Či už ste párik alebo skupina, nudiť sa vonku určite nebudete, pretože chata disponuje obrovským pozemkom s veľa možnosťami využitia voľného času. Poďme sa teda presunúť dnu. Výhodou chaty je veľká spoločenská miestnosť, takže aj v zlom počasí viete využiť svoj čas a zahrať si napríklad spoločenské hry alebo stolný futbal či šipky. Súčasťou spoločenskej izby je aj kuchynka, takže v krajnom prípade si viete niečo navariť alebo zohriať. Keďže ide o chatu so službami, disponuje aj vlastnou reštauráciou, kde si viete vychutnať skvelé jedlo, alebo v bare si vychutnať vychladené pivko, kávu či drinky. V tejto reštaurácii sa podávajú aj chutné, bohaté raňajky formou švédskych stolov. Táto reštaurácia je naozaj veľká aj pre stredne veľké oslavy, či meetingy alebo teambuildingy. No a priamo z reštaurácie sa viete dostať na túto krásnu terasu a vychutnať si kávu či pivko s výhľadom na hory. My sa už nachádzame na poschodí a poďme sa rovno pozrieť do izieb. Ako môžete vidieť, izby sú útulné, no máte tu úplne všetko. Posteľ, Wi-Fi, televízor, dokonca aj chladnička či rýchlovárna kanvica. A samozrejme každá izba disponuje vlastným sociálnym zariadením. Určite vás však zaujme výhľad na krásne hory Malej Fatry. S takýmto výhľadom bude hneď krajšie ráno. U nás na chate máte všetko, čo pre aktívnu dovolenku na Slovensku alebo teambuildingy či rodinné oslavy potrebujete. Od bohatých exteriérových, ale aj interiérových spoločenských priestorov, cez turistické možnosti alebo lyžovačky, až po reštauračné a cateringové služby. Zavolajte partnera, rodinu, kamarátov či kolegov a príďte k nám na víkend vypnúť od dennodenných starostí. Tešíme sa na vás!